Ale tu nemáš žiadne, že žlté čiary ani chodník? Nič. Ja viem, akože, ale... Ako značiť si tu môže dať pokutu. Že sa odbavuje v žltom tričku na niekto na nás. Keď chceš, tak daj niekam do tričku. Lebo on určite zavolá, on zavolá na nej a bude si... Nie, ty nejdeš. Ja nejdem? Ty zostaš. Nemyslím, teda neviem, jak. Takto. Vyššie, vyššie. Viacej to otoč, viacej. Akcia. A ideš v mene Božom. Ty a peklu, daj to, ideš, poď. Zabudni na svet, ideš, poď peklu. Hotovo. Nech tam vidíme to, čo... My teraz vidíme túto dlažbu, a teraz vidíme ešte tých troch. A ideš preč. Na kameru to bolo. Ježíš, stop. Čo? Pomaličky, stále, nezrýchluješ. Dobre. Nebudú tam oni? Ďalej. Čávez. Zostaň, choďte do piči. Díky. Dobre, otoč. Máš to, psa musíš mať. Zostaň. Mám. Mišo k nohe. Mišo. K nohe. Sem. Dobrý chlapec. Vieš, nikto nebude vedieť, prečo to tam je. Ale je to zlatý záber. Keď pokazuje, to podarí. Ešte. Mišo k nohe. Dám si nôž. Ty si do... Láska, ja túžim rád za tebou ísť. Som sa rozišiel zo synchronom trocha. Ja túžim za tebou raz ísť, bez krídel straciť. Ja už tam normálne mám okno, ja... Poď. Spievaj! Čurník! Dobre, ideme ešte raz. Ale zvykam to. Ja túžim za tebou raz ísť, Kamera! bez krídel, bezmocný, pod zemi stracený. Láska, ja túžim raz za tebou ísť, bez krídel. Ja túžim... Tam sa ma pozerať. Ešte raz, dobre, tak už. Bez krídel, bezmocný, pod zemi. To už spieha ona? Počkej, kde sme? Kamera! Ja túžim za tebou. Konec, áno. Ideme ten úplne posledný referen. Áno. Poď. A ideš. Kamera. Ja neviem, stará sa o môj pitný režim, To už je koniec, chcem to ale- mám takto povedať. Adam. Áno? Padnúť chcem až pod zem. No a ty tu vyzeráš, ako by si chcela preťahuť tú kameru, buď kameramanovú kameru teraz, neviem. Ideš? Ja túžim raz za tebou ísť. To sa malo už otočiť, čo? Sorry. Ja za tebou ísť, bez krídel, bez... Ale dobre, bez krídel stratený už ide, sorry. Netrás sa, nesmej sa, lebo sa to bude trás. Počkaj, to viacej hen tam. Počkaj, takto. Tak. A odchádzaš do reštaurácie. Ideš. Ona spieva už, teraz. Neba by som sa Na kameru musíš ísť. Nie na mňa. Spadnúť Stop. chcem. Ja som tu ne... Spadnúť chcem až pod zem. Choď preč. Bez krídel, bezmocný, pod zemi stratený. Zlatú kamera. Si zvláštne biela. A ideš. Stop. Počkaj, stop. Ten klobúk si mala už tam predtým. Dajte ten klobúk. Iný klobúk doneste. Však ty máš auto. Čo?
Všetko dokumentujeme. Hrášku. Pozri. Doprava. Doľava, doprava. Skoro nás prešlo auto. Adam, zakývaj do kamery. No, choďte už tam pomaly. Ruky by tam mali. Adam? Počkaj, ešte nie. Ešte nie, lebo to je za okej, daj to naspäť.